Bežný pracovný deň. Ten istý stôl, ten istý vzduch. Len ďalšie hodiny za počítačom a s každou z nich ide sústredenie pomalšie. A niekde v pozadí viete, že by to mohlo byť lepšie. Čo keby sa pracovné prostredie dalo zlepšiť? Keď prostredie prestane fungovať pre vás, je čas ho zmeniť. A riešenie môže byť jednoduchšie, než sa zdá. Správne zvolené rastliny dokážu zlepšiť vzduch aj celkovú atmosféru miestnosti. Naše senzory sa starajú o rastliny a pritom neustále sledujú aj vaše komfortné podmienky v miestnosti. Zároveň aplikácia tieto údaje spracuje a poskytne jasné odporúčania pre váš pracovný komfort. Pri prvom spustení aplikácie si používateľ môže zvoliť svoju polohu. Vďaka tomu dokáže systém poskytovať presnejšie odporúčania na základe vonkajších podmienok. Na začiatok si používateľ vytvorí svoju miestnosť a zadá údaje o izbovom zariadení. Na stránke miestnosti sa zobrazuje aktuálne podmienky v priestore spolu so zoznamom, do ktorého je možné pridávať vlastné rastliny. Aplikácia následne odporúča vhodne rastliny pre jednotlivé miestnosti a navrhuje optimálnu starostlivosť pre lepší komfort a zdravšie prostredie.